Atibers alebo Tigers z League of Legends. A ja už niečo o týchto dvoch viem. A na tvojom mieste by som si dávala pozor. Myslíš preto, lebo to je chlopatý dievča a rúžový medveď, čiže vlastne opačne? Rúžové dievča a chlopatý medveď? Čo? No ja som to povedala správne proste, vieš? Ale... No, mal by si totiž to vedieť, že toto dievčatko vo farbe malín je síce veľmi nevenne sa tváriace dievčatko, ale vlastní medvedíka, ktorý je v podstate démonom. Je to pravda? Je to pravda. A čo? Som si. Ako si skrotila démona? Šarmom a krásou. Ja ich vidím. Kašička tam ten šarm a krásu. No, okay. Ja by som sa snažil takého ako démona uzemiť kašou. A vieš mi povedať, že ako démoni, tvoj démon, čo robí? Démoni, no oni to skutočnosti moja ultina. To je moderná. Ešte raz? A pomaly? Voodoo babka. Dajme tomu. OK. Ja budem tohto, on sa zmení na ne. Žiadny grol, on iba Raul. Mačka. No dobre, a okrem toho, že krásne brníš a také veci, tak čo robíš ešte, medveďku, daj labku? Nehovorí, nechaj. Počkaj, to nesmiem, lebo to by znamenalo, že by to vás ohrozilo vás ako v tej hre napríklad? On si udržuje svoj anonymitu, nechaj ho tak. Detálny ho nezaujímajú, počuješ? Aha, tak môžeš stať a odísť. No ja, keby som bola teraz napríklad medveď, tak mu jednu dám. Kusne, že chceš povedať? Nie, takto, cestné. Raul. Ideš na ňo. Toto, pozri, tam sa trošku hýbu v strede, pozor, nespadni z podia. Ja to zastavím, keď bude už blízko, aby sa neprebalil. A povedz to svoje hour, prosím. Ďakujem, že som si mohla požičať tvojho démona, aby vykonal moju pomstu. A prosím, môžeš sa s ním ešte odfotiť, ak chceš. To je Q a JB ako Annie a Tibers, alebo Tigers? Tibers, že jo, takže Annie a Tibers. Prosím, veľký potlesk pre našich finalistov s číslom 33 a ich postavení z League of Legends. Nevidíte sa tváriace dievčatko a medvedík. Oheň! Je tam oheň, už je mi to všetko jasné. To je s číslom 33Q a JB ako Annie a Tibers a ich postavy z League of Legends. Ďakujeme veľmi, veľmi pekne.